To je fakt zaujímavé. No a ešte, čo mamke ešte povieš? No to ja som nevedela, ale tak už, že si mi to povedala, to bude dobré. Maruško, super. A ešte porozprávaj dačo, no? Sa ti nepáči tá krabica, čo v nej máš hračky? Mimi, no, Mimi je tu. A čo je toto, Maruška? Jak robí mačka? Jak robí mačka? Mňau.